Príjemné pekné popoludnie, dámy a páni. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. Ešte raz, moje meno je teda Janek, som z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie a samozrejme veľmi pekne ďakujem organizátorom, že umožnili predstaviť nášmu oddelu našej katedre vlastne našu vedecko-výskumnú činnosť. Takže názov tejto prednášky som zvolil 3D tlač keramiky technológiou FFF, utopia alebo skutočnosť. Samozrejme, niektorí z vás môžu namietať, že keramika sa dá bežne tlačiť pomocou práškového lôžka, čo je pravda, ale keďže my sme na Slovensku a na Slovensku je pre nás veľa vecí drahých a nedostupných, tak sme takisto strategicky pred pár rokmi zvolili, že technológia FFF to je tak trošku ako modifikácia toho FDM, aby tí, čo majú patent, nenapadli tých, čo používajú to isté, tak to trošku inak premenovali. Takže Fused Filament Fabrication, zase tvarovanie pomocou rozstavenej struny alebo filamentu. Túto technológiu teda poznáte a ide o tú tlač keramiky, keďže ja som z oddelenia anorganických materiálov a ktorým smerom máme forwards. Bolo to zapadlo? Už to skočilo. No, ja mám takú vlastnosť. Stačilo AEG funkciu zapnúť, či einschalten, get wieder, ja. Takže vypnúť, zapnúť a znova to funguje. Výborne. Dobre, takže čo je keramika vlastne? Čo je keramika? Každý z vás pozná keramiku, tam na stole nejaký ten keramický tanierik, šálka a podobne. A pre nás, pre chemikov a technológov je keramika vlastne veľmi široká trieda niekových materiálov, ktoré sa vlastne vyrábajú tepelným spracovaním pri veľmi vysokých teplotách. Pri nás sú vysoké teploty na 1200 stupňov Celzia. Takže to keď niekto niečo pečie alebo varí doma okolo, každý vie, na svojom zariadení si nastaví okolo 200-220 stupňov, takže to sú pre nás ešte nízke teploty. Čo sa týka vlastností keramiky, tak využíva sa v najrozličnejších aplikáciách, hlavne kvôli jej tvrdosti, takisto odolnosti voči vysokým teplotám, ale má aj vynikajúce elektroizolačné vlastnosti. Čo sa týka tých priemyselných odvetví, s keramikou sa stretneme prakticky všade. Inžinierská, konštrukčná, keramika pre elektroniku, dokonca biokeramika, už tu bola spomínaná pánom docentom Turzom, takisto s pánom profesorom Hudákom. Keramika pre letecké aplikácie, tuto naznačoval pán Adam. Izolačné keramické materiál v umenie a hrnčiarstvo. Áno, takže dokonca aj tam vieme keramiku využiť. A teraz, čo je na tej keramike zaujímavé, už som spomenul, vlastne pre tú aplikáciu je vlastnosť, ktorú tá keramika má, je vlastne nejaká tá pevnosť, odolnosť povedzme v tlaku alebo proti nejakému zlomeniu. Tak v porovnaní s ďalšími typmi materiálov vlastne vidíme tu nejakú závislosť predĺženia od pevnosti keramiky, tak tá keramika je v tom ľavom hornom rožku v tých žltých oblastiach a prečí vlastne v tej pevnosti všetky ostatné konštrukčné materiály, ktoré tam máme, ako kompozity, kovy, kompozity s kovmi, potom tam máme polyméry, gumu a pény tam máme. Úplne hore je vlastne v tom žltom poli diamant, ktorý má vlastne najväčšiu penosť, ale vidíme, že tá keramika je, čo sa týka toho predĺženia, veľmi krehká. To je tam na začiatku, to brittle, že je veľmi krehká. To znamená, pokiaľ na ňu zatlačím dostatočne veľkou silou, dojde k deštrukcii a prelomí sa celý ten kus a vlastne nejakým spôsobom stratí celkovo ten konkrétny kus funkčnosť a nie je tam vlastne nejaká taká, by som povedal, že väčšia zóna tej možnej záťaže, respektíve toho predĺženia tohto typu materiálu. Dobre, takže to, čomu sa venujeme my, vlastne snažíme sa vyvinúť práve materiál pre užívateľov tlačiarní, ktoré používajú strunu alebo FFF, tak, aby vlastne ste mali dostupný, alebo my mali takisto, aby sme mali dostupný materiál podľa nejakých tých našich technických alebo technologických požiadaviek. Takže z celej tej plejady materiálov, ktoré sú dostupné, vieme, že
sme tu počuli o polyméroch, fantasticky to funguje, počuli sme o kovoch, takisto fantasticky to funguje, ale tie keramické záležitosti sú predsa len trošku špeciálnejšie. Teda otázka je, či vôbec vieme vyrobiť nejaký ten keramický materiál pomocou, alebo keramické objekty pomocou technológie FFF alebo FDM. Takže naše oddelenie sa touto témou zaoberá už od roku 2016, kedy sme začali vyvíjať mulitovú keramiku, dokonca sme overili vlastne možnosť jej výroby aj v priemyselných podmienkach. Táto keramika je vlastne vhodná na najrozličné typy aplikácií, pretože má relatívne dobré vlastnosti a ešte stále je pomerne lacná. Hej. Mám tu pre nás, pre chemikov, zaujímavé nejaké aplikácie, filtrácia, reaktory, katalizátory, senzory a dokonca hobby, kde sme boli spomenutí vlastne naše oddelenie aj v časopise 3D Printing Industry, že sme vyvinuli teda materiál, ktorý by mohol posunúť trošku dopredu aj tú aplikáciu v oblasti FDM a vyrobili sme takéhoto a vytlačili sme takéhoto terakota rytiera, ktorý už je po vypálení tej keramiky, pretože proces je taký, že pridám keramický prášok do termoplastického polyméru, vyrobím kompozit a ten viem potom tvarovať pomocou technológie FFF. Počas covidu sme takisto skúšali vlastne tlačiť nejaké také keramické filtry, tak ako to je znázornené vľavo. Mali sme tam nejaký koncept spoluprácu s kolegami z Košíc, pretože tie keramické filtre by boli recyklovateľné, zatiaľ čo filtre, ktoré sa používali ako respirátory alebo tie masky, tak tá doba životnosti toho materiálu v životnom prostredí je niekoľko rádov vyššia ako vlastne nejakých bežných plastov alebo iných materiálov. Takýto keramický filter by bol recyklovateľný, akurát by vyžadoval ešte ďalšie úpravy, ktoré by zvýšili účinnosť tej filtrácie. Ďalšou keramikou alebo keramickým materiálom, ktorý sme sa zaoberali od roku 2018, bola korundová keramika. Pre tých, čo trošku si spomínajú na chemiu, je to Al2O3, takže oxid hlinitý. A korundová keramika sa pomerne intenzívne využíva na najrozličnejšie súčiastky okrem automobilového priemyslu, v leteckom priemysle, takisto vo vesmírnom priemysle, v elektrotechnike a v podobe progresívnych aplikácií. Tu vidíme vlastne prototyp krytia elektronického čipu pre nejaké vesmírne aplikácie, ktoré vlastne sme u nás vyvíjali vďaka projektu European Space Agency, takže vďaka projektu podporenom Európskou vesmírnou agentúrou. Vidíme tam vlastne nejaký ten prototyp vľavo a potom samotné výtlačky už vyspekanej, zosintrovanej keramiky vpravo. Ďalším materiálom, ktorý sme sa začali zobrať od roku 2018, bola biokeramika na báze hydroxyapatitu. Tam vľavo vidíme vlastne nejaký taký valček, ktorý má nejakú hutnú stenu a vo vnútri je vlastne nejaká porezná štruktúra, ktorá by mohla napodobňovať nejakú poreznú štruktúru kosti. Ten obrázok vpravo vlastne už vidíte dneska druhýkrát, pretože ho aj pán docent Turzo použil vo svojej prednáške. To sme neboli dohodnutí, ale to je náhoda, pretože on na ňom vylepšoval kontrast. A to, čo tam vidíme, sú vlastne prichytené bunky myšacích dermálnych fibroblastov vlastne z testu kontaktnej toxicity alebo biokompatibility. To znamená, vidíme, že tie bunky tam veselo sedia, rozmnožujú sa a vyzerá to, že materiál je v poriadku, takže by nemal byť toxický. Tu keramiku samozrejme výhľadovo vieme využiť ako na náhrady kostí, pri náhradách kĺbov, regenerácia, ale čo je zaujímavé, takýto materiál môže slúžiť vlastne aj vývoj terapeutických podmienok alebo nejakých terapeutických testov, že sa nejaké liečiva budú využívať v tom prostredí s nejakými danými typom buniek na nejakých takýchto materiáloch. Tento materiál sme takisto vlastne overovali už v priemyselných podmienkach, podobne ako ten mulit. Pre nás sú priemyselné podmienky, keď vyrábame už viac ako 10 kg materiálu. To znamená, je to nejaká linka priemyselná, na ktorej sa ten materiál spracuje a dostaneme dostatočné množstvo toho filamentu k dispozícii.
V roku 2020 moja doktorantka pracovala na téme karbidu bóru pre rakúsku spoločnosť RHP a pre nich sme vlastne vyvinuli takýto filament, ktorý je na báze karbidu bóru. Je to zaujímavý materiál, ktorý má veľmi vysoké absorpčné schopnosti, čo sa týka neutrónov, to znamená nejaké reaktory, urýchľovače, kde sa vyskytujú neutróny, tak borkarbid vie intenzívne absorbovať. Takže mám tam spomenuté vlastne napríklad kolimátory. Ako kolimátory by mohli byť použité tieto mriežky. Je to zariadenie, ktoré mi usmerňuje tok fotónov, to znamená pri nejakej liečbe alebo potrebe vlastne usmerniť tok fotónov, tak ten kolimátor, všetky, čo by sa rozptylovali niekde mimo priestor, tak usmerní jedným smerom. Na tom hornom obrázku máme vlastne tzv. GB green body, je zelené teliesko, ktoré po odstránení toho spojiva, toho termoplastického polyméru, nám vlastne dá to SBT, čo je sintered body, ako to vyspekané teliesko. A vidíme, že tam je nejaké zmrštenie. Samozrejme, je tam nejaký lineárny koeficient zmrštenia, takže vieme v konečnom dôsledku vyrobiť také veľké teliesko, aké potrebujeme. Tie ďalšie aplikácie, samozrejme, toto je veľmi špeciálny materiál pre absorbenty alebo absorbenty neutrónového žiarenia alebo špeciálne aplikácie. Špeciálne aplikácie v tom zmysle, že karbid boru je asi tretia najtvrdšia zlúčenina, ktorú poznáme pre diamant, potom je nitrit boru a teraz za tým nasleduje asi karbid boru, keď si spomínate na nejakú tabuľku tvrdostí. V tomto roku u nás úspešne stážoval študent z talianskej Padovy, z Subhady Bandari, ktorý tam robí svoje PhD a vlastne my sme už mali tak v takom hľadáčiku, že titaničitan baranatý by sme mohli spracovať ako ďalší materiál, pretože má zaujímavé piezoelektrické vlastnosti, takže Subhady nám prišiel vhod a poverili sme ho teda prácou na tlači piezokeramických súčiastok. Vidíme vľavo vlastne to biele je ešte kompozit, to hnedé nad tým je už po debajne, teda pozbavení sa toho scaffoldu tej polymernej zložky a potom vyspekaní pri vysokej teplote. Pri teda nejakej tej vysokej teplote. Tie teploty vidíme znázornené vpravo, 1250, 1300, 1350 stupňov Celzia, kde vlastne vidíme, že v závislosti aj tej konečnej teploty ešte stále dochádza k nejakému tomu zmršteniu telieska, ale technologicky stále to vieme ošetriť, že konečné zmrštenie, lineárny koeficient zmrštenia, cieľene vyrobím takú veľkú súčiastku, akú potrebujem. Samozrejme, tento materiál bol takisto overený v laboratórnych podmienkach. A moja otázka na vás teda, pokiaľ ste obdivovatelia Westonickej Venuši, vybrali ste si materiál, z ktorého by ste ju chceli mať, tak výborné, pretože nemusíte chodiť už do múzea, môžete si vytlačiť niektoré z týchto materiálov sami, eventuálne, áno. Na záver by som predstavil len náš tým aktuálneho projektu Biopy, kde na oddelení anorganických materiálov mám tam pán docent Báča, ktorý viedol ten projekt ESA, potom na oddelení plastov, kaučuku a vlákien, tam mám pána doktora Ferenca z lekárskej fakulty, s nami spolupracuje pán docent Turzo a pán docent Danišovič a zo strojeníckej fakulty ešte tam mám pána docenta Peciara a pána docenta úradnička, ktorý intenzívne s nami spolupracuje pri vývoji týchto materiálov. A nakoniec by som vás samozrejme pozval do mňa na oddelenie anorganických materiálov a zdieľajte naše nadšenie pre 3D tlač s nami. Ďakujem veľmi pekne. Ako spomenul pán Janek, tak